Teď. Čusko ľudia, je to Slimový a vítam vás pri videu, ktoré budem natáčať z Bedwarsu s kamošom. Čau. S ktorým chodím do školy. Rozdiel postielky Takže dobre, že sme neboli v Yellow, kamo. No. Dobre. Pravdu. A ideme na to. Kamo, ideme... Ja idem do stredu. On má Iron Sword. Hej, tu není. On má fakt Iron Sword. Kto? No náš. Ja idem Cool Green. Hop, či. Dobre, ja som skočil. Ja mám dve Iron. Pozor, tam je žena, ktorá má už Iron. A ja mám hacky práve, že ale... Ale chápeš, že veci ti ostanú aj keď skyneš? Vlastne hej, takže ľudia, je to tedy najlepšie. Počkaj. Ty vogo, no máš hodil. Ja radšej nejdem, kamo. Ja by som radšej nešiel, lebo nemám ešte krompáč. Ja som zabudol krompáč. Ja som skydol. A oni čakajú na spálni na veci. Bože, ja som ti zobral helmičku. Daj mi ju. Už som ti uhodil cestom. Toto! Mám presne 4 zlata na ty kokozoho. Do piva. Ja som spadol ako debil, ja som použil hacky. Ja som fakt debil. Lebo som zomrel a vrátili sa mi veci. Super. A nemám kalhotky. Ja ti čo spálne. Ja nemám kalhotky, kamo. Niekde ušli a ja neviem kde. Počkaj. Bože, do piva, ja som si urobil helmu miesto kalhotiek. Budem mať akože dve hamy. Budem mať... Ty si slepý, tu máš kalhoty. Budem mať dve tieto. Tu máš kalhoty, bože. Bože! Mne sa nič nedá podariť. Bože, ty kokos, koľko ich je. Počkaj, kamo. Mne sa dá urobiť... Tam máš kalhoty hodené. Kde? Ukáž. Tam predu. Aha, díky. Aspoň mám kalhoty. Mám kalhoty darma, to sú asi moje. Počkaj, ja si dať ešte... na koľko máš nastavené FPS-ka? Neviem. Ja mám na max. Dobre? Kámo, počkaj, ja si idem urobiť ten luk. Počkaj. 3, že? Takto, dobre. Okay. Dobre, ja mám... Kámo, ja mám luk. OK. Ja vyzeráš tam dobre. Ja som si skoro kúpil helmu, jo. Ja som si skoro kúpil stack heliek. Počkaj. Koho by som mohol zhodiť? Kámo, ja idem z tej hradby, ja som to myslel. Ježiš, tu na niekto myslí, že my sa tam nedostaneme. Tak? Neviem. A do nás sa nemôžu dostať. Aha, ona má lúčik, klobúčik. Bože, zmizni ty svinia. Ja tak požiky lavo. Tam sú 4, ty kokos. Ja tam nemôžem ísť. Ja zomrem. Počkaj, žlutý sú deč. Hej! Skoro si ma Mne sú také lágy, kamo. No vidíš to. Kámo, pozor. Počkaj. Mám ju! Ne, nezhodil som ju! Bože! On niekto sa zabarikadoval úplne. On nám niekto zabarikadoval, ale niekto. Kámo, chápeš, že ja som na Bicrafte nahlásil adminom jedného, ktorý vôbec nehekoval. No, fakt super. Ježiš! Ona je taká svinia! Ona má podkopálky, ja som išiel do nich. Čo? Mne sa vrátili iba kalhotky? Kamo, aha! Pozri sa! Mám iba kalhotky. To je sranda, iba kalhotky som mala až čo? Ja nemám jedlo, ty si mi ukradol jedlo. No to je jedno. Nedám. Jedlo? Nedám ti. Žiadny. Ja som mal 8 jablčok, ty si mi ukradol. Ja som červená čiapočka. Ja ti nedám, lebo buď rád, že stávam hradby. No, na hovno sú hradby. Tak, mám 45 stejkov. Super! Čo robíš? A ty admin. A ty kokos, ja iba že kalhotky. Čo to buchlo? To si ty, debil, ja som sa... Ja mu to vezmem! Do piva! Ja som to mohol vziať. Čo si myslíš, ty? Ty tučniak. A goldy si zobral, nie? Čakaj, to dám dole a každý bude padať. A to nejde. Škoda. To je dobré, ale aj ty budeš padať. Čakaj. Do koho mám ísť? Ja idem do Yellow. Aha, Yellow som... Chod na Blue. Na Blue? Ty nedám ani za 5 rokov.
Bo ty si bol. Ježiš, ja ty si mi zase zobral kotky, ja ťa zabijem. Ja som si išiel, stále ja som spadol. Debil. Si nespadol. No dobre, tak som nespadol. Toto zase. Kamo, dáš mikro, please. Mikrok? Nedáš mikro, preto som ti ukradol ešte. Počkaj, počkaj. Čo si mám kúpiť? Kúp si Iron Chrome. Ale nie! Nechcem to. Mám 4 irony, ale ja myslím za bronze. Počkaj. Jaj, ty bloky, ja som taký... Počkaj. Takto. Dobre. Počkaj, napíš toto. Alebo napíš to. Máš nejaký bordel, vieš o to? Ježiš! Nedávaj mi to! Ja mám lepšie. Ty bordel. Ja mám lepšie ako ty. No nemá. Jo, počkaj, vezmem tie veci. Oni. On to tam killuje. Oni. Počkaj, ja mu idem pomôcť. On zomre. Kámo, on zomre. Ty čo robíš? Dostávam, a vieš, aby to išlo hore. Ty mudrlám. No tak ja som nevedel akože. Ty mudrlám. Nemudruješ tak moc. Ahoj. Bože, mám hacky, ja kašlem na ňu. Svinia sprostá. To je taká chalupárka. Chalupárka. Čo kúkáš? Chceš moje veci? Nikto nechoďte do red, my sme frajeri. Svinia! Au! Ja som spadol na sviniu, ona ma zabíja. Svinia, nezabíjaj ma! Svinia ma zabíja. Kukni ako ma zabíja tá svinia. Čau, svinia. Čau. Ja som sa zlak. To si ty? Nie, to je on, to je ten debil. Počkaj, idem ho zhodiť. Jano, chceš mať snajperskú pozíciu? Nie, kašlem na ňu. Hej, ja som Norit. Ja som slimovitý. Oho, môžeme ísť do red. A ideme tam, kámo. Kámo, sme tu dvaja. Ty vôbec. Kámo, dobre, zabili sme. Takže ty si Norit, Jano, alebo Slime Movie, čo si? Ja som slimovitý. Počkaj, kde majú posteľ? Kurník. No oni tam posteľ nemajú, to som ja už taký raz keď našiel, že nemal posteľ vôbec. To si robíš srán? Nie, oni majú takú panu. Ale posteľ je hore v tom strome, mudrlám. Jos, mám to. Mudrlám. A prečo si nešiel na blue, mi povedz? Ja som zničil red a hodím mu posteľ preč. Teraz chod na red. Jos, dal som mi preč posteľ. Juhu, a sme... Kámo, red ide na nás a je nám asi aktuálne zničí Nexus. Ne, nesmie. Už je po ňom. Není. Počkaj, kámo, kvíz je, ty. Rob niečo. Jak sa imenovala kamarátka Maxim Safika? Kámo, ako sa volala? Paja? Ne. Paja. Kámo, kde sú? Ja som ho zabil, ty. Aha, no tak nič. Kámo, poď sa, koľko je tu veci. Daj mi. Máš? A čo máš? Ty vogo. Mám 15 ironov, 3 staky, 4 staky